ty inak o koľkej chodíš do potravín? Počkaj, Vlado má koľko rokov? Ja ani sa nepýtaj. Ja, veď on už roky predtým, ako sme my tu hádali, on už hádal s inými, takže... No, konečno, sa mi možno dať, že po rusky do lepšia cej. Konečno, sa mne možno. Rozumieš mu? Tak poďte, necháme. Počemu nie mám možnosť? Ja rozgovarím, ajú postavej po rusky. Muž alebo žena? Je to muž známy z prostredia... Aj televízneho. Nie, televízneho nie. Nikdy sme ho nevideli na televízii. Jasné. No tak potom čo? Takže podľa mňa je našim tajným hosťom slávny športovec. No a to som zvedavý, ako sa podľa vás volá, lebo vy ste v športe doma. No, náhodou. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.